Teraz vám ukážem podľa mňa kysnuté cesto. Robím to vlastne z kila, dvojitá dávka z polohrubej múky. Teraz som si dala, neviem koľko, tak asi pol litra mlieka, kryštálový cukor, tak 30 dekov dole a 2 kocky droždia. Už je to vykysnuté, mám pripravené vajíčka, dám tak 3, možno že 4 a používam, dievčatá, šlahač. Používam aj niekto mixer, jedna pani mi napísala, som ešte nevidela šľahať bielka mixérom, tak zaprvé sa to volá šľahač a chvála Bohu, že tieto technológie existujú, pretože moja mama chudera to všetko takto depsila rukou, trvalo to, varechu miešala žltka s cukrom, keď už potom vymysleli ten ručný šľahač, že takto sme tu na to bielko, tak to už bola vymoženosť, ale aj tak vám poviem, že uvidíte, ak mi krásne to cesto nakysne a toto je veľmi, veľmi jednoduché a dobre. Dôležité je tá posypka na vrchu a to tiež robím týmto, ukážem vám potom a ideme na to. Takže mám tam múku, tu už mám mlieko s cukrom a s kvasnicami, s droždím. Tak to tam všetko takto našvácame. Tak. Trošičku oleja. A trošičku soli. Tak. No a najprv to premiešam varechou, aby nelietala tá múka. Tak. No a ideme šľahať. Bude to blbý zvuk, ale uvidíte, ako to funguje. A samozrejme, moju milovanú rumovú aromu dávam aj do kysnutého cesta. Tak toto ukážem. V Čechách myslím, že sa tomu říká rumová esence. Takže nie je to alkohol, ale dá to chuť. No a teraz ideme šľahať. Keby sa nám zdalo, že to cesto je veľmi husté, tak môžeme ešte priliať mlieko. A uvidíte, jak krásne sa budú robiť bubliny o chvíľku. Akurát neviem, či to nie je v malej mise, lebo keď to začne kysnúť, tak to bude jak hrnček var. Tak. Super, ešte by som dala trošičku oleja. Vidíte, už sa robia bubliny. Normálne by som to musela takto depsiť aspoň hodinu. To začnú, vidíte, už také pekné. Už to tu praská. Tak. Chcem sa poďakovať jednej pani, ktorá tie pagáčiky podľa mňa robí, ale nevykrajuje a robí štvorčeky. To je rýchlejšie, síce to nevyzerá ako pagáčik, ale šmakuje to určite rovnako dobre. A jedna pani mi napísala, že musím stíšiť na chvíľku. Jedna pani mi napísala, prepáčte za výraz, ale musím citovať presne. Hano, ty kurviš, slovenské pagáče, to je z kysnutého cesta. Zlatá moja, ja viem, že je to z kysnutého cesta. Ja viem robiť kysnuté cesto, len kysnuté pagáčové sa musí prekladať a trvá to dlho. Takže ja, keď robím rýchlo na ďalší deň, tak nemám na toto čas. Ale viem to robiť. Ďakujem za info. Tak dokončíme. Super.
som povedala, že nemám nikdy zásteru. Ako dobrá gazina, už ma nejaká pani na to upozornila. Ale poviem vám, že pračka vyperie. To nie je žiadny problém. No takže takto. Super. Ani to dlho netrvá, už to je krásne, to groždie bolo pekne, teraz počkám. Super. Máme. Teraz si takto tie boky odgniavíme. No, možno ešte pridám trošku múky, vydržte. Musím to vybrať zase tieto moje úžasné metličky. Trošku. Došľaháme. Tak, to je ono. Dobre. Výborne. Teraz to takto varechov od kraja. A moja mama to takto chudera robila a dokola 200 krát. A vidíte, my máme takúto technickú vymoženosť, takže ja to používam stále. Teraz to posypeme hladkou múkou. A zakryjeme a necháme, neviem koľko to bude trvať, ale myslím si, že hodinku určite. Takže potom budeme pokračovať. Ani nie o hodinku. Pozrite. Testo krásne vykysnuté. Nebolo treba, jak chudera moja mama sa s tým gniavila. Teraz som si už predmastila 2 plechy, takže ten jeden si posuniem sem a pokúsim sa akože odhadnúť polovicu. Tak, počkajme. Vyzerá, že dobre. Tento. Mi to lieta, nevadí. Jak urobil môj muž, nevadí. Znovu sa nasadí. No, takto. Dobre, toto by som mala toľko. A teraz si navlhčíme ruky a takýmto spôsobom to cesto po tom plechu rozumiem. Možno, že by som z tohto ešte mohla odobrať, lebo je to veľa.
potom ešte keď budem dávať tie marhule, tak to vlastne tými marhulami tak potlačím. Dobre, mám trošku švacen, ale to nie je ešte, to asi najlepšie bude rukou. Dobre, máme. Dobre. Podobný postup. Tak. No a teraz moje drahé, tuto môj mladý kameraman ma upozornil, že by som nemala byť vôbec pri tom ticho, že mám stále rozprávať. Lebo nevedela som, že to je aj Federico Fellini, živej veľkosti, pán režisér. Ale, dievčatá, chcem vám len povedať, že toto teraz nastáva proces, kedy tam natlačím všetky tieto marhule, aj keby čert na koze jazdil, lebo keby mi zostali, tak som nútená ešte urobiť bublaninu. No, tak to už sa mi nechce. No a teraz to takto poukladám a ešte to nechám aspoň 3/4 hodinku kysnúť v tom pekači a medzi tým urobím tú posypku, po česky drobenku, pretože to je na tom podľa mňa to najlepšie. No a všetkým tým, ktorí mi píšu tie hejty, teraz mi zase napísal pán František Bihári na nejaký debilný článok, ktorý vytrhli z kontextu toho môjho rozhovoru a stále zdôrazňujú, že žijem tuto s týmto mladým, zrejme gerontofilom. Strašne im to prekáža, všetci to riešia. Pán Bihári napísal, že taká stará baba s takým mladým, že sa nehambí. Pán Bihári, nehambím sa. Baví ma to. Takže asi tak by som, mám plno takých, ale ja si podám tú prácu, že jedného dňa vám natočím videjko so všetkými tými komentármi negatívnymi, ale ja to ozaj beriem s humorom, pretože mi tam napríklad nejaký pán, už sa nepamätám nejaký, ako sa volá do čert, tak počkajte, ja som sa nikdy napísala, ale to musím, áno, Michal Janči, neviem odkiaľ je, neviem ako, čo robí, nič, ale napísal mi, že na tuto by ani Viagra nepomohla. Miško môj zlatý, a vy máte pocit, že som vás vyzvala na nejaký sexuálny maratón erotický? Videli ste sa, môj zlatý, keby som mala 130 rokov, tak je mi veľmi ľúto, ani závoj by vám nepomohol. Takže asi tak, život je krásny, budeme pokračovať, keď to celé pokryjem, tak zase pôjdeme ďalej. Teraz som to tam natlačila, lebo tá predstava, že by som ešte musela robiť bublaninu, ale ja by som ju urobila, takže to mám. A nechám to teraz ešte tak pol hodinky kysnúť v tom pekáči, len tak. A urobím tú posypku. Robí sa to, že 1, 1, 2, takže akože jedna dávka je cukor, maslo a dvojnásobok múky. Takže ja dám, povedzme si toto od oka, môže byť tak polohrubá. Dáva sa hrubá, ale ja dám polohrubú. Robím to v tomto vyššom, pretože ešte ten začiatok to bude dosť striekať. Potom cukr, teda keď je tohoto, to nie je cukor, pardon, ten mám tu. Tak, ja viem, to dám tak, ale aby to šmakovalo, tak dám trošku viac, nech to je sladké. Tak, takže cukor, ešte tam dám aj vanilkový cukor. A teraz, tak, a teraz tam nakrájam maslo, ktoré som si už vybrala, takže už je trošku mäkšie.
Ale to je jedno celé maslo na túto dávku. Keby náhodou bolo málo, pridám. Ale myslím si, že nebude. A opäť, dievčatá, takto robím, nič sa nedá robiť. Používam všetky možné technológie, čo najmenej iba rukami šľahám a robím. A takže všetko to, a uvidíte, ten efekt je úplne rovnaký, pretože používam môj obľúbený šľahač. Takže teraz trošku zvuk, ale len vám to chcem. A takto do nekonečna až naraz máte úžasnú posypku, dokončím to bez toho zvuku, ukážem vám to potom, ako to vyzerá. A keď budem posypať, takže asi tak o pol hodinku to dokončíme. Tak, posypka je hotová, pozrite, ako úžasne to vyzerá. Vôbec nemusíte sa trápiť rukami, to bola kedy žmolila moja mama. No a samozrejme, aby toho bolo dosť, takže ja... A pozrite, ako za tú pol hodinku krásne ešte v tom pekáči to cesto vykyslo a ja to teraz takto, aby nebolo vidieť ani jednu marhulu. To je na tomto najdôležitejšie. Tak, teraz druhú, aby to bolo rovnomerné. Tak. Strašne dobré. Ešte som chcela povedať, že tiež mi tam píše na taký nejaký článok, čo zase napísali, zase riešili túto mojho mladého opatrovateľa a kameramana a všetko možné. Tak mi tam nejaký pán Martin Oros, SS2S, je síce na fotke s takou evidentne mladšou partnerkou, zrejme, predpokladám, že to nie je dcera, ale napísal mi, že teda, že sa vlastne zamyslel nad intimnosťami, ktoré tento mladý muž môže robiť a že úplne fuj! Aha, že musí byť uchylný. Áno, pán Oroš. Nie. Bože môj, vy máte starosti, môj zlatý. Ale je aspoň milé a obdivuhodné, že máte vôbec nejakú ako sexuálnu fantáziu erotickú, že rozmýšľate o tom, len dúfam, že tá vaša priateľka na to nemyslí. Nevie o tom, že vy vlastne premýšľate o tom, ako to tá Gregorová má s tým mladým. Dobre? Môj zlatý. Truba je zapnutá, prvý koláč dávame, pozrite, nie je vidieť marulu. A teraz tiež neviem povedať, že nakoľko, tak mám to na 220 a zase musím od oka, pretože ja vôbec netuším, že ako dlho, len proste keď to uvidím. Ale ešte som chcela, lebo som si tu napísala jednu pani, tu mám texty na zajtra, ktoré som sa už ale naučila. A pán Mikloš Jozef napísal, že stará krava. Pán Mikloš, môj zlatý, od takého vola, ako ste vy, mi to ale vôbec nevadí. A jedna úžasná nejaká Alena Hercegová vygooglila, samozrejme sa pozerala, ako vyzerá na tom profile. No, nebudem to komentovať, ale tú istú otázku, ktorú položila ona mne, kto sa len mohol zaľúbiť do tejto osoby? Pani Hercegová, keď som videla tú fotku, myslela som si, že vám položím tú istú otázku. Ale nie, pretože je vidieť, že vy máte vedľa seba nejakého partnera, manžela alebo priateľa a evidentne sa do vás zaľúbil. Tak vám blahoželám. Aké silné má okuliare, koľko má dioptrií. Pekný deň. Teraz som vyťahla aj druhý z truby. Už to je hotové, ale nakrájam to až ráno, pretože to teraz ako je teplo, tak to tak pomaly chladne a ráno vám to nafotím, keď to ponesiem, alebo vlastne až keď to vyložím v štúdiu a všetci sa na to vrhnú. Tak to bude najkrajšie. Tak prajem vám krásny večer a nech vám všetkým chutí, keď to budete robiť a verte mi, že už sa netreba tak, ako bola kedy
z varechov, kysnuté cesto, pozrite, aké krásne. Raz, dva, tri.